Letná sezóna začala, rekreačná oblasť Rybníky a jej biokúpalisko sa už teraz tešia veľkému záujmu. V priebehu 2 týždňov sa tu vystriedalo takmer 10 000 ľudí. Atraktivita Snínskych rybníkov sa zvýšila pred 2 rokmi po ich úplnej rekonštrukcii. Minuloročné štatistiky mesta udávajú vysoké čísla. Denne tu letné dni trávilo približne 2000 ľudí. Najvyšší počet bol zaznamenaný v slnečnú prázdninovú nedeľu. Relaxovalo tu až 3800 návštevníkov. Podobné čísla počas teplých letných dní očakávajú aj v tomto roku. Tak okrem toho teda, že sa snažíme teda celý areál udržiavať predovšetkým v hygiene, čistote, tak aby bolo upravené všetko tak, ako má byť. Pribudli ďalšie, aj keď nie veľké, ale predovšetkým pre deti, atraktivity v tej detskej časti. Je to nová lanovka, ďalšie hojdačky, no a celé tak, aby táto sezóna mohla prebehnúť bez problémov, tak ako predchádzajúce 2. Ojedinelé biokúpalisko je čistené vodnými rastlinami. Vysadené v biologickej zóne v Hornom Rybníku si vyžadujú osobitnú pozornosť. Musíme vymieňať vodu, dopúšťame tú studenú vodu, aby nám nepovysychali tieto rastliny. O čistotu a kvalitu vody sa pracovníci mesta starajú denne. Snažíme sa odstrániť túto najhrubšiu špinu. Počas celého dňa sa to vysáva, všetko sa vysáva a zbierajú sa z vrchu tie nečistoty, ktoré sa usadzajú z týchto stromov. Voda sa čistí a filtruje na niekoľkých úrovniach, až potom sa dostáva do samotného kúpaliska. No aká je voda? Voda je veľmi teplá a veľmi príjemná. Čím je to kúpalisko ešte také iné, zvláštne, výnimočné? Takže je bio a je väčšie ako obyčajné kúpalisko. Nie, veľa ľudí na hromade nie je. Tá voda, myslím, že nie je to s chlorom. A je tu veľký priestor, takže keď tu chodia veľa ľudí, dá sa aj ide plávať a tak. Sme tu asi 3-krát a dosť sa to zmenilo, si myslím, že aj služby sú perfektné, hovorím, to stále čisto, pekné, hygienické služby sú na vysokej úrovni, voda je čistá z sprchy, obsluha a všetko, takže je to fakt, že super. Je tu oveľa lepšie prostredie ako keby na kúpalisku, sú tu stromy, je to krajšie prostredie. My Snínčania frfleme a cudzí ľudia, čo dochádzajú z Humenného, Michaloviec, tí hovorí, to je bomba, je to super, akože, takže neviem, 100 ľudí, 100 názorov, ja si myslím. Tohtoročnou novinkou je zavedenie karty obyvateľa mesta. Čo znamená teda, že obyvateľ mesta Snína s trvalým pobytom, ak podá žiadosť na mestský úrad, že chce kartu obyvateľa mesta, maximálne do 7 dní ju má vybavenú s úžitkom takým, že teda pri vstupnom má až 35% zľavu. O kartu obyvateľa mesta doteraz požiadalo asi 500 Snínčanov. Krátku žiadosť je potrebné podať na mestskom úrade. Dostať ju môže každý, kto nemá žiadne dlžoby voči mestu. Viac informácií o karte mesta, ale aj o cenách či zaujímavých zľavách pri návšteve Snínskeho biokúpaliska poskytuje webová stránka mesta. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.